Ono sa to všetko začalo a udialo ešte v roku 2003. Napríklad, keď som bežala na autobus, tak som zrazu musela zastať, nedobehla som na ten autobus. V mojej práci ma inkontinencia obmedzovala, dá sa povedať, najviac. Pretože pracujem ako herečka a hrala som v inscenáciách, kde som z javiska nezišla povedzme aj hodinu alebo hodinu 20. Horšie to bolo pri muzikálo, kde som tancovala, spievala, kde boli rýchle prevleky, kde som sa musela presúvať z jednej strany javiska na druhý. Keď sa na trhu objavili vložky Molimed od Hartmanu, no ja som bola šťastný človek, ktorý zrazu nemal problémy, pretože tieto vložky sú presne tvarované, sú v rôznych veľkostiach, takže som bola veľmi rada, pretože som zrazu mala spokojnejší a komfortnejší život. Všetkým ľuďom, ktorí trpia inkontinenciou, by som odkázala jedno. Inkontinencia nie je handicap. Paraolimpionici sú handicapovaní a pri tom, čo všetko dokážu. Oni plávajú, stávajú sa z nich horolezci, bicyklujú, hrajú futbal. To je handicap. Inkontinencia je len taká malá havária nášho tela. Já bych vám chtěla obrovsky poděkovat za to, že jste se rozhodla sdílet svůj příběh. Děkujeme. Děkujeme, Maja. Děkujem krásně. Reklama, pozornost. Těším se, naozaj se těším. Tak táto kytička pojede na Slovensko, do Nitry.